Vzkriesenie Ježiša nebolo fyzické vzkriesenie. Toto je fascinujúci moment v Biblii a jeden z najdôležitejších, pretože naozaj mení pochopenie, ktoré majú kresťania o myšlienke vzkriesenia. Mária Magdaléna, mier s ňou. Biblia hovorí, že hľadá Ježiša, nájde otvorené hroby, nemôže ho nájsť a potom zrazu niekto zašepká jej meno a povie Mária. Ona sa pozrie. A kto to je? Nevie, kto to je. Myslí si, že je to záhradník. Rozpráva sa s ním, tvárou v tvár. A až keď jej mozog spojí dve a dve dokopy, uvedomí si, ako pozná moje meno. A potom povie, to je môj Pán, to je Ježiš. A predsa tu nachádzame Ježiša, ktorý hovorí s Máriou z iného tela. Nepozná ho ako Ježiša. Nie, je nepoznateľný. Dve ďalšie osoby sa stretávajú s Ježišom, ktorý sa im zjavuje v inej podobe. Je to iné telo. A potom sa odohrá tretí incident, rybári. Scenár je taký, že Ježiš sa zjavuje trikrát, raz Márii, raz na ceste do Emaus a raz učeníkom, ktorí lovia ryby, medzi ktorými bol aj Šimon Peter, Ježišov nástupca, ktorý ho ani nepoznal. A ak sa pozrieme do niektorých gnostických evanjelií, zistíme, že sú tam príbehy, ktoré zodpovedajú rovnakému scenáru. Nachádzame muža, ktorý predáva perly, ktorý prechádza mestom. A tento muž volá, kto chce kúpiť perly, kto chce kúpiť perly. Apoštoli idú k nemu, kráčajú s ním, rozprávajú sa s ním a komunikujú s ním. A nakoniec zistia, že predávač perál je Ježiš. A potom máte v jednom z gnostických evanjelií túto myšlienku, kde Ježiš opúšťa svoje telo predtým, než dôjde k ukrižovaniu. A potom tvrdí, že jeho duša putovala od osoby k osobe, aby unikla scéne ukrižovania a poníženia, ktoré sa odohralo. Uniká scéne len preto, aby pokračoval v skákaní a migrácii do tela záhradníka, tela rybára, tela muža na ceste a tela predávača perál, zjavujúc sa učeníkom pri mnohých príležitostiach a rozprávajúc sa s nimi. Keď spojíte všetky tieto príbehy dohromady, máte veľmi jasnú predstavu o transmigrácii Ježišovej duše. A to sa zhoduje aj s rozprávaním Koránu o Ježišovi, ktorý bol ukrižovaný zdanlivo, alebo to tak vyzeralo, ale nebolo to tak. Čo to naznačuje? Naznačuje to, že to je ten anjel, ktorý sa obetoval a zaujal jeho miesto. Vstúpil do tela Ježiša Krista, keď v istom okamihu padá na kolená a vzýva Boha a prosí ho, Bože, prosím, odober odo mňa tento kalich. A vieme, že Ježiš, keď prosí Boha, aby zastavil búrky, keď prosí Boha, aby premenil vodu na víno, keď prosí Boha, aby vzkriesil Lazára, za každým Boh prijal modlitby a prosby Ježiša Krista. Ani raz neodmietne urobiť to, o čo ho Ježiš žiada. Tak prečo by teda Boh neprijal jeho modlitby v tento veľmi dôležitý okamih, keď sa jeho milovaný prorok, milovaný Mesiáš bojí a preto volá k svojmu otcovi, aby ho zachránil? A v islamských historických výpovediach máte isté vypovedania, podľa ktorých je Ježiš so svojimi učeníkmi pri poslednej večeri. A Ježiš im hovorí, že sa stane táto hrozná vec, a teda, že bude ukrižovaný. A potom sa pýta svojich spoločníkov,
kto z vás by bol ochotný niesť kríž na miesto mňa a dostane rovnakú hodnosť ako ja? A tak sa teraz začína vynárať obraz, podľa ktorého hovorí, kto ma chce nasledovať, musí niesť kríž. A kde žiada Boha, aby od neho odňal kalich, a kde sedí pri poslednej večeri a ponúka učeníkom možnosť, aby sa jeden z nich obetoval za Ježiša Krista. Čo sa teda stane? Modlí sa. Takže to, že sa stále modlí, aby bol kalich odobratý, znamená, že nikto neprijal jeho ponuku pri poslednej večeri. Okrem jedného človeka, ktorý povedal, že to urobí, a to bol Peter, povedal, budem ťa nasledovať až po smrť. Ale Ježiš hovorí, v skutočnosti to nedokážeš urobiť. Pozrel som sa do tvojho srdca. Práve som videl, že ma 3-krát zaprieš. Teraz to všetko začína dávať zmysel, však? Čo sa potom odohráva? Potom ide a modlí sa. Prosí Boha, prosím, urob to tak, aby niekto zaujal moje miesto. A Boh prijíma, aby to tak bolo. Ježiša po tejto modlitbe zatknú a mučia ho. A je nútený niesť svoj kríž, kým nedôjde k výmene. V Lukášovom evanjeliu sa dokonca píše, že počas jeho modlitby prichádza anjel a posilňuje ho, čo je veľmi zaujímavé. Je to veľmi zaujímavé, pretože podpora a posilnenie a anjel, ktorý zostúpil